vážený pán predseda Matice slovenskej, vážený pán starosta, ctení hostia, vážení občania. Vítajte na slávnosti odhalenia súsošia svätého Cyrila Metoda, ktoré vytvoril vynikajúci ľudový rezbár z Bystričian, pán Michal Bárka, pri príležitosti roku svätého Cyrila Metoda na počesť 150. výročia ich príchodu na naše územie. Čas procesu tvorby sochy mohli obdivovať účastníci gazdovsko-remeselníckeho dňa v Máčove, ktorý sa uskutočnil v apríli tohto roku. Hotové dielo z topolového dreva bude, pevne verím, dlhé roky pripomínať účastníkom i potomkom, že cyrilometodská tradícia žije, že si naši vierozvedcovia úprimne a prirodzene ctíme, že sú súčasťou nášho pocitu, domova a kultúrnosti. Vážení spoluobčania, dámy, páni, milí hostia. Som rád, že sme sa v takom počte zišli v dnešnej slávnosti uvedenia do života súsošia svätého Cyrila Metoda v našej dedinke tu v Máčove. Slovensko sa hrdo hlási k 5. júlu 863. Veď ubehlo už 1150 rokov od historického bodu príchodu svätého Cyrila Konštantína a svätého Metoda na územie našich predkov. Štátnym sviatkom si pripomíname odkaz týchto nezabudnutelných osobností slovanskej kultúry a vzdelanosti. A potrebujeme ich aj my. Ich písmo, vernosť spravodlivosti, no najmä veľkosť kresťanských ideálov pretrvali veky. Ak nebudeme o nich len hovoriť, ale ak budeme v ich duchu aj konať, potom nemôžeme pochybovať, že pretrvajú aj nás. Solúnski bratia učili ľudí skromnosti, dobrote a láskavosti, úcte k človeku a jeho múdrosti. Zanechali za sebou hlbokú brázdu a spojili ňou to, čo rozdeľovala neúrodná mäta. Ďakujem pánovi starostovi. Vážení priatelia, som veľmi rád, že významnosť tejto chvíle svojou prítomnosťou podporil aj predseda Matice slovenskej, pán Marián Tkáč, ktorého prosím o niekoľko slov. Drahí priatelia, Slovenky, Slováci, Matičiari, lebo už aj v tejto dedine sú Matičiari, a vy všetci ostatní, ktorí Matičiari čoskoro budete. Je pre mňa česť, že môžem byť na území takej malebnej dediny, obce, medzi ľuďmi, ktorí majú srdcia na správnom mieste. V dnešnej dobe, keď vládnu svetu peniaze, nič iné len peniaze, nádej pre tento národ ste vy a vám podobní, ktorých na Slovensku je množstvo. Nádej ste preto, lebo naše korene sú veľmi hlboké. Sú také hlboké, že možno, že v polčase našich dejín prišli svätí bratia zo Solúna, lebo už aj predtým tu bolo kresťanstvo. Svätý Peter v roku 50 poslal do Vanijovho kráľovstva dvoch misionárov, Cyrusa a Justiniusa. Vanijovo kráľovstvo bolo zrejme na týchto miestach. Ja verím, som presvedčený a som aj namaloval taký obraz, že ten Vanius vládol v Nitre. Slavím ho slávno slavení, ktorú napísal v Dubrovníku Med Pučič, srbský básnik. A vnútri v tomto obale mám pamätný list predsedu Matice slovenskej, ktorý by som chcel odovzdať Antonovi Blahovi za všetko, čo robí pre vlastenectvo v tejto obci, ale aj na celom Slovensku. Je to v roku 150. výročia založenia Matice, v roku 1150. výročia príchodu svätého Cyrila Metoda a je to v prvý deň vzniku miestneho odboru Matice slovenskej. Pán Blaha, ďakujem vám pekne. Jakože i
Všemohúci Bože, v každom čase si volíš mužov a ženy, ktorí s veľkou vierou prijímajú Tvoje slovo a hrdinsky nasledujú Tvojho Syna Ježiša Krista. Tvojou slávou je zástup Tvojich svätých. Podľa úctyhodného zvyku ich zobrazení si uctievame Teba samého. Prosíme ťa, požehnaj toto súsošie. Ktoré znázorňuje svätých Cyrila a Metoda. Daj, aby sme ich napodobňovali v ich čnostiach a v láske k Tebe. Ochraňuj všetkých, ktorí svoju dôveru skladajú v Teba, a aj nás raz príjmi do spoločenstva Tvojich svätých v nebi skrze Krista, nášho Pána. Amen. Sofia, múdrosť. On svoj život zasvetil múdrosti, svojej jedinej a skutočnej láske. A tak aj naozaj právom je nazývaný Konštantín filozof. Filozofia v gréckom jazyku znamená niečo ako milovať múdrosť alebo láska k múdrosti. Možno aj práve preto je jeden zo symbolov alebo atribútov svätého Cyrila kniha. Kniha, mohli sa povedať Sväté písmo v Hlanskom písme, ktorá symbolizuje teda všetky ten jeho význam pre nás, pre naše dejiny, pre našich predkov. Ďalej býva svätý Cyril zobrazovaný ako mních. Z jeho života vieme, že minimálne 4-krát pobudol v kláštore. Poprvý raz to bol tentokrát zo Žiliny, totiž to prišlo od Chazarov do Konštantínopola taká delegácia. A ak ich presvedčí o Evangeliu svätému som pred slovom. Ako nám dávno sľubovali proroci, prichádza Kristus zhromažďovať národy, pretože svieti svetlom svetu celému. To v našom 7. storočí stalo sa. Bo slepým oni sľúbili, že uvidia, a hluchí aj ľa slovo písma počujú. Lebo je Boha poznať totiž potrebné. Preto čujte toto slojení. Dar tento drahý vám Boh lásky daroval. Dar Boží, darom spravodlivej čiastky je. Dar dušiam vašim, čo sa nikdy neskazí. Všetkým tým dušiam, čo ho vďačne príjmú. Matúš i Marek s Lukášom i s Jánom národy všetky takto učia, hovoriac. Všetci. Ďakujem vám všetkým, prajem vám príjemný podvečer
a verím, že ste si z dnešného podujatia odniesli krásny duchovný a umelecký zážitok.